Príjemné poludnie, vážení poslucháči. Pokračujeme v našej diskusii s mojím ďalším hosťom. Je ním bezpečnostný analytik Milan Žitný. Dobrý deň, vítam Dobrý ťa. deň, želám. Vítam ťa u nás v štúdiu Rádia Aktuál na takej premiérovej diskusii, ale určite nie poslednej. Budeme sa rozprávať o správe Slovenskej informačnej služby, ktorú v tomto týždni preberal parlament. Ja len trošku, kým začneme hovoriť o obsahu tej správy, tak povieme si trošku možno o tej procedúre. Slovenská informačná služba každoročne predkladá do parlamentu správu o svojej činnosti. V parlamente to prebieha tak, že táto správa sa preberá v tajnom režime, nazvala by som to takto. To znamená, že poslanci sedia v sále, kde túto správu počúvajú, ale vonku je úplne ticho, vypnú sa monitory v tej chvíli, nikto do sály nemôže vstúpiť. Všetci pracovníci Národnej rady, ktorí sa nemajú oboznamovať s touto správou, musia byť teda mimo sály. Je to taký utajený režim. My sme sa vždy na tom trošku úsmevne bavili, že novinári vedeli o tej správe podrobnosti skôr, ako si ju poslanci vo vnútri v tajnom režime vypočuli. Čiže je to taký každoročne sa opakujúci rituál. Potom samozrejme Slovenská informačná služba zverejní tie časti správy, ktoré zverejniť môže. Takže to máme k dispozícii. Tak najskôr tá otázka, že ako hodnotíš preberanie tejto správy? Je to štandardný režim, alebo zbytočný režim, alebo je to režim, ktorý má nejaký svoj význam? To je formálna stránka veci, ktorú asi treba zachovať, lebo má to aj tú časť, ktorá by sa nemala dostať do širšieho okruhu, len tým, ktorí sú k tomu určení, to znamená zákonodárny zbor. A ani oni samozrejme nedostanú všetko to, čo služba za rok odovzdala tým inštitúciám alebo ústavným činiteľom, ktorým zo zákona odovzdávať informácie má. Oni sa dozvedia nejaké čísla, ktoré sa myslím, že aj objavujú v tej oficiálnej verejnej správe, a to, čo tam je pre poslancov, to je práve to aj pre nás zaujímavejšie, a to, čo sa zverejňuje, to, čo sa odkryje, tak to vlastne zaujímavé vôbec nie je. Lebo z toho sa nedá vyčítať nič, to novinár napíše jednu lepšiu správu, než to, čo oni sú ochotní uverejniť. Nemal by som sa na ich mieste byť oveľa otvorenejší, pretože a toto môžeme hovoriť neskôr. Poďme teda k tomu, čo Slovenská informačná služba zverejňuje. V tej správe, tá správa je teda koncipovaná do jednotlivých oblastí, venuje sa bezpečnostným rizikám pri migrácii, bezpečnostným rizikám pri kyberútokoch, bezpečnostným rizikám dokonca v dovolenkových destináciách. To by malo byť úplne že určené pre verejnosť, povedzme si, aj s detailami. Venuje sa takýmto jednotlivým kapitolám, venuje sa dokonca v jednej kapitole aj korupcii a odhaľovaniu nejakých korupčných prípadov, ktoré práve SIS odhalila. Je to dobre koncipovaná správa pre takéto jednotlivé... Sú tam zahrnuté všetky tie oblasti, ktoré sú dôležité? Štruktúrou je takáto správa, ako sme ju videli, alebo teraz čítali, je v poriadku. Tie jednotlivé pasáže zodpovedajú vlastne, oni v tej správe popisujú to, čo majú v náplni podľa zákona. Čiže každú tú časť venujú príslušnej kapitole alebo príslušnému odstavcu v zákone o Slovenskej informačnej službe. To znamená bodu, čím sa má zaoberať, tak ten bod je tam nejako rozvedený bližšie. Ale väčšinou v tej verejnej správe to vyzerá tak, že monitorovali sme to a to, venovali sme sa tomu a tomu, ale s akým výsledkom, alebo aspoň náznak, keď to porovnám treba s českou správou, tak oni sú v tomto smere oveľa otvorenejší. Oni napríklad uvedú v správe, že zaznamenali sme v minulom roku snahy treba z čínskej vojenskej spravodajskej služby získavať na území Českej republiky informátorov, preniknúť do štátnych orgánov pomocou nejakých osôb, či už civilných alebo s kontaktami na tieto štátne inštitúcie. Tým sa vlastne dáva najavo, že úplne jasne, že my vieme o vás, že tu ste a že tu toto robíte. Nevidím v tom žiadny problém povedať toto niečo podobné. Možno, že my máme voči Číne nejaký iný vzťah, ale to bol len taký príklad. Príklad nemecký Spolkový úrad na ochranu ústavy kedysi v minulosti v takejto správe uviedol isté poznatky o scientologickej sekte, ktorá pôsobí na území Nemecka, a oni si hovoria cirkev. Táto organizácia zažalovala štát, teda Spolkový úrad na ochranu ústavy, lebo tam boli explicitne uvedení, a Najvyšší správny súd v Nemecku dal za pravdu
spravodajskej službe, že áno, že táto organizácia obsahuje znaky, ktoré potlačajú ľudskú dôstojnosť, to znamená narúšajú integritu osobnosti, vstupujú do súkromia, tým pádom ústava nemecká chráni práve ľudskú dôstojnosť listinou základných ľudských práv, ktorá je rovnako ako u nás inkorporovaná, takže je táto činnosť voči tejto organizácii oprávnená. Čiže ja by som uvítal takýto otvorenejší prístup, pretože potom by sme aj mohli povedať, že áno, že tá služba je užitočná. Áno. Videli by sme aj nejaké konkrétne závery. Z tohto verejného sa nedá naozaj nič usúdiť, že či užitočná je alebo nie je. Áno, pripomeniem, že my tu máme tú správu otvorenú, čiže sa pozeráme priamo na ňu a vychádzame z toho, čo je naozaj zverejnené na stránke Slovenskej informačnej služby. Poďme k tým oblastiam, ktoré sú v poslednom období v hľadačiku tajných služieb nielen našej, ale teda aj tých európskych tajných služieb, a to je migrácia a prienik tých nebezpečných osôb, ktoré môžu páchať teroristické činy práve cez rôzne vlny migračné. Je tá správa, povedali sme si, dosť všeobecná, popisuje ten veľmi známy stav. Poďme teda tak, že ako ide na to tajná služba, poďme trošku pod pokrývku týchto informácií, ktoré zase ty máš ako človek, ktorý sa tomu venuje, že čo viac treba ešte k tomu povedať. Tuto zase v tomto bode, čo sa týka migrácie, dám zase zapravdu službe, pretože naozaj tam sú veci, ktoré nie je dobré odkrývať, pretože je to veľmi citlivá oblasť. A to obnáša napríklad mať informátorov v prostredí zločineckých, prevádzačských a podobných gangov, ktoré sa zúčastňujú na transfere migrantov do Európy. A budem indiskrétny, nebudem to nejak datovať, či to bolo v lani, alebo predlani, alebo kedy, každopádne Slovenská informačná služba výrazne pomohla v istom rozkrývaní a v poskytnutí istého realistického obrazu v pozadí, čo sa deje za migráciou, čo tam je ako to zločinné. A tie informácie pomohli napríklad Angele Merkel sa lepšie zorientovať v problematike. Čiže naša služba bola v tomto smere naozaj veľmi užitočná. A to je presne to, o čom sa písať nemôže a nesmie. Čiže táto časť by bola v poriadku, aj keď teda Slovenská informačná služba formuluje taký záver, že je tá migračná kríza stále veľkým zdrojom terorizmu a veľkým nebezpečenstvom. Ale tak toto zase vyčítame aj my z bežne dostupných bezpečnostných analýz, alebo z novinových článkov, alebo z svedectiev ľudí, ktorí sa v tom prostredí nejako ocitli a vedia ho popísať, sú v tých krízových rizikových zónach a môžu priniesť spravodajstvo priamo z miesta. Čiže tam nevidím nič, čo by nám uľahčilo život, aby sme sa lepšie zorientovali. Píše tu ale Slovenská informačná služba v tejto kapitole o tom, že Slovensko nie je bezprostredne ohrozené teroristickými útokmi, to vieme aj bez ale je teda miestom, kde môžu prechádzať takéto osoby. Platí to, alebo je to upokojenie situácie a môže sa niečo vyskytnúť? Nie, platí to tak, povedzme tuto, na okraji Bratislavy, cez tie hraničné územia, to znamená s Rakúskom a s Maďarskom, tak tam povedzme raz, alebo v priebehu týždňa chytia taký plus minus 20 migrantov. To znamená, že ono to ide stále a ide to kade tade. A sme tranzitná krajina, ako to tu naznačujú? Sme tranzitná krajina, pretože nie sme ničím zaujímaví. A všetky poznatky doteraz zhromaždené hovoria o tom, že migranti boli vybavení dobrými bedekrami, ktoré im pomáhali, mali tam kontaktné čísla, mali tam informácie o tom, ako v Nemecku vyzerajú sociálne podpory, možnosti pre migrantov, na koho sa majú obrátiť, kde sa majú hlásiť. Čiže táto činnosť bola veľmi dobre zorganizovaná, kde si v pozadia toho zločineckého prostredia. Preto, a ešte samozrejme Švédsko, preto Slovensko nie je zaujímavé, lebo takéto benefity neposkytuje, oni to vedia. Oni sú o tom informovaní, čiže vedia, že tuto pre nich nie je nič. Napokon však sme tu mali kresťanov z Iraku a veľmi sa tu nezdržali. Časť z nich odišla, čiže to isté sa stalo v Českej republike. Čiže my naozaj nie sme pre nich ničím, čo by bolo atraktívne. Ja si pamätám, že myslím, že v Českej republike to odznelo, že sa rozčuloval tento dotyčný Iračan, že im poskytli bývanie, ktoré on považuje, že tam by ani dobytok nebýval. Pritom to bol normálne slušný štandardný byt. Takže
To sú tie očakávania, ktoré oni majú a preto Slovensko pre nich atraktívne nie je. Prakticky celá stredná Európa je pre nich nezaujímavá. Ďalšia kapitola, ktorej sa venuje Slovenská informačná služba, veľmi zaujímavá oblasť, extrémistická scéna, nazvali to, alebo teda boj s extrémizmom u nás vo vnútri krajiny. Vieme, že vláda Roberta Fica v poslednom období prijala viaceré opatrenia. Je tu aj zásah prokuratúry voči Kotlebovej ľudovej strane Naše Slovensko, voči jednotlivým jej predstaviteľom. Opäť teda správa SIS je v tomto taká všeobecnejšia, ale poďme trošku pod povrch tejto extrémistickej scény. Tuto by som im vyčítal prílišnú zdržanlivosť a na ich mieste by som bol oveľa otvorenejší. Napokon máme tu príklad, nie je to tak dávno, čo sa objavili nie informácie, ale fakticky dôkazy o tom, ako istý oligarcha z východu financuje niektoré aktivity tunajších tzv. Ruských alebo proruských trolov. Tak nebol problém rozkryť finančné toky napríklad Kotlebovej strany, pozrieť sa na ne bližšie. A na ďalšie a ďalšie, napríklad chýba mi tam zmienka o paramilitaristických skupinách, ktorých na Slovensku viacero. Menujme za všetkých aspoň tých slovenských brancov, ktoré majú svoje pozadie v Rusku, absolvujú tam výcviky. To je všeobecne známe medzi ľuďmi, ktorí sa touto problematikou zaujímajú a toto tam malo byť podľa mňa detailne popísané. A práve preto, aby sme im odkázali, že vieme o vás a robíme na vás. Čiže má to takýto aj preventívny charakter, keď sa to objaví. Či to bude preventívny, to neviem. Oni sú veľmi opatrní v tom, myslím, v tej službe, že dobre, nemôžeme odkryť, že tam máme nejaký informačný zdroj, tak to nechceme ukázať. Ale to sa dá zase, keby veľmi chceli, tak to sa dá veľmi dobre zakamuflovať. Chýba mi tam taká väčšia otvorenosť. Toto je presne to, čo tá služba má robiť a to je ten príklad z toho Nemecka. Áno, máme tu scientologov, ktorí sú rizikom z pohľadu našej ústavy, tak musíme o nich hovoriť aj takýmto spôsobom. Áno, sú rozpracovaní spravodajskou službou. S týmto súvisí trošku aj tá hybridná hrozba, o ktorej sa hovorí, ďalšia oblasť, pretože to ide tak ruka v ruke, že tí extrémisti používajú aj tieto nástroje a vlastne sú zdrojom šírenia všelijakých tých teórií a sú vlastne akýmsi nástrojom na tú hybridnú vojnu. Máme my na Slovensku mechanizmy na to, aby sme účinne mohli nastaviť hrádzu takýchto hybridných vojen? O tom sa tiež veľmi vážne diskutuje. Snažíme sa o to, veď sa pripravuje zákon o kybernetickej bezpečnosti a ten by mal určiť pravidlá pre príslušné štátne inštitúcie, čo bude mať obrana, čo bude mať Národný bezpečnostný úrad a oni budú potom vydávať, myslím, že v tomto smere sami svoje správy, tak by to malo byť upravené. Či sme na to dobre vybavení, to sa ukáže až pri prvom takom veľmi sústredenom útoku. Potom uvidíme naše prednosti a slabiny. To zatiaľ dovtedy to neviem vyhodnotiť nejako. Do akej miery je Slovensko vystavené týmto hybridným vojnám? Čo tu? Lebo vieme, že teda v tých krajinách v Amerike najnovšie, že teda sa skúma, či teda zasahovalo sa do amerických volieb priamo. Toto zasahovanie do volieb, to je veľmi častý argument, že tam práve mieria terče. U nás teda voľby neboli v tomto období ešte, ale je možné, že sa musí tomu postaviť hrádza práve preto, keď prídu tie rozhodujúce voľby, alebo kde sa nachádzame, v akej pozícii? Keď hovoríme o hybridnom modeli, tak môžeme hovoriť aj o období studenej vojny, že aj to bol istý typ hybridnej vojny, pretože do toho patrí aj propaganda, rôzne dezinformačné nástroje. Vtedy nebol internet, ale používali sa iné možnosti, rôzne médiá, platení ľudia v médiách, cez ktorých sa snažili do toho prostredia dostať nejaký materiál. Známa je tá historka o pôvode víru HIV, objavilo sa to v nejakých malých indických novinách, že tento vírus bol vyrobený v nejakých amerických laboratóriách a odtiaľ sa to potom dostalo ďalej a ďalej. A sa to rozšírilo bez internetu po celom svete a dnes koľkokrát sa mi stane, že mi to ľudia tvrdia do očí, že predsa to tak je. Hej. No, čiže to bol jeden z úspešných propagandistických ťahov, predpokladáme, že išiel zo Sovietskeho zväzu, že to bola ich práca. A dnes za pomoci alebo s možnosťami sociálnych sietí je to čosi fascinujúce, pretože tomu sa prakticky už čeliť nedá. To príde smiešne, keď vidím, ako v Čechách vznikne na ministerstve vnútra úrad, ktorý má na starosti trolov a má sa starať o to, vysvetľovať ľuďom, čo je dezinformácia a čo nie je. No tí, čo berú tie dezinformácie ako informácie, ako fakty, tak týmto nejaký úrad nevysvetlí a nevytlčie z hlav. Jednoducho si to budú myslieť a budú mať o dôvod viac
byť presvedčený, že takto to je. Aj tu sa samozrejme nájdú také weby, ktoré sa venujú práve týmto obskúrnym informáciám alebo obskúrnym predstavám o tom, riadi svet nejaký Bilderberg a podobne, tak pomocou sociálnych sietí sa to tak rýchlo šíri, že akýkoľvek štátny orgán nemá šancu s tým niečo urobiť. To je proste smiešné. Dnes ten sled je úplne niekde inde, než bol v 90. alebo povedzme v 70. rokoch v období vrcholiacej studenej vojny. Čiže zaoberať sa témou hybridných vojen je povedzme, že pre spravodajskú službu vodu do vedra bez dna. Tak, hej, to znamená, že môžem si vybrať nejakých 5 príkladov, ktoré budem rozoberať do nekonečna, ale na tých 5 príkladov sa musím sústrediť, aby som ich dokonale rozkryl až neviem kam na koleň, ako podobne u toho oligarchu, ktorý financuje kadejaké takéto aktivity vo východnej Európe. A to urobili nejakých pár ľudí, hej, toto rozkrytie. Potom je tu užitočná vec a to je Wikileaks, keď otvoria hackeri nejaké dôležité mailové schránky, ako napríklad Madame Clinton. A to je čítanie, ktoré prinesie strašne veľa nových informácií a samozrejme, že nie každý si to pozrie, nie každý má na to kapacity, lebo to sú tisíce a tisíce riadkov. Ale ako náhle sa k tomu dostane, tak môže začať pracovať s mnohými a mnohými ďalšími podvrstvami toho, čo tá základná informácia prinesie a skladať si nejaký obraz, nejakú analýzu, dávať to do súvislosti. Toho je ale toľko, že áno, aj ja som skúsila z toho vyťahnuť sem tam nejakú informáciu a nie je to v ľudských silách. No isté, človek si vyberie z toho nejakú informáciu, potom k tomu dohľadáva ďalšie a ďalšie, musí pátrať, povedzme, je to 10 rokov dozadu, musí dohľadávať, áno, bola vtedy ministerka, šéfka diplomacie Spojených štátov, čiže mala tam bol nejaký kšeft s Saudskou Arábiou, išlo o zbrane, teraz oni poslali nejaké peniaze a na to človek potrebuje naozaj kapacity, aby to poskladal. No to je len taká ilustrácia, tohoto je strašne veľa, čiže ja si neviem predstaviť jeden National Security Agency zamestnávať niekoľko tisíc ľudí, to si Slovensko jednoducho nemôže dovoliť. A povedzme, budem to ilustrovať na odpočúvacích systémoch komunikácie v sieti GSM. Tak na to zariadenie, ktoré je v podstate počítačom, viem pripojiť, ja neviem, 1 000 000 telefónnych čísiel. No ale sme schopní vyhodnotiť 1 000 000 telefónnych čísiel, alebo 1 000 000 hovorov, alebo multiplikačne milióny hovorov? Nie sme. Hej. Aj keď nastavíme nejaké filtre slov, tak to zahlcovanie tými informáciami je dnes obrovské. Rozprávame sa s Milanom Žitným o správe SIS, ale aj o bezpečnostných hrozbách, ktorým čelí dnešný svet a Slovensko. Po správach budeme pokračovať. Pokračujeme v diskusii s Milanom Žitným, bezpečnostným analytikom. Rozoberáme si správu SIS a s tým súvisiace bezpečnostné rizika. Ja spomeniem jednu takú zaujímavosť z toho rokovania Národnej rady o správe SIS, keď predseda Národnej rady Andrej Danko oznámil, že si pozve na pohovor opozičného poslanca Jana Maroša, je z Oľano Nová tento poslanec, za poskytnutie stanoviska k správe riaditeľa Slovenskej informačnej služby, lebo teda údajne prezradil von nejaké informácie z tejto správy, ktoré prezradiť nemal. A týkali sa práve tej, o čom sme hovorili, tej hybridnej vojny. Ako Maroš povedal pre agentúru SITA, po tom, čo riaditeľ služby Anton Šafárik predniesol na neverejnom rokovaní správu o činnosti SIS, služba nedostatočne pokrýva riziká hybridnej vojny. Šafárik sa ale vôbec nezmienil o peniazoch, ktoré z Ruska smerovali k strane Mariana Kotlebu. Riaditeľ neprezentoval podľa neho žiadne opatrenia, ktoré v tejto súvislosti chránia slovenských občanov. Tak prečo som si vybrala túto správu? Lebo presne o tom si hovoril, že to by mala naopak tá Slovenská informačná služba otvorene o tom povedať a teda v tejto súvislosti má ten poslanec Maroš asi pravdu, že na to upozornil a že to aj vytiahol von. A druhý aspekt tejto správy je ten, že si ho teda Andrej Danko pozýva na pohovor, na ktorom pravdu povediac neviem, akú by mohol voči nemu vyvodiť prípadne sankciu, alebo o čo by na tomto pohovore malo ísť. To netuším. No, lebo neviem o tom, že by niečo dovolovalo poslanca za toto nejakým spôsobom postihovať, alebo aj ho vôbec upozorňovať na to. A vôbec nie je jasné z tohto, že či teda poslanec Maroš vyzradil nejaké informácie, ktoré by vyzradiť nemal.
Ja si myslím, že povedal to, čo bolo treba povedať a to, čo naozaj tej správe chýba. To znamená hrozby, ktoré tu sú, ktoré my už vidíme viditeľne, že sa nám tu zmáha fašizmus, ktorý má svoje korene, tak ako odchádzajú svedkovia holokaustu, tak tu zase vyrastajú gardistické čižmy. A presne o tom mala tá správa byť vo svojej príslušnej pasáži. Toto mala jasne pomenovať. Ak dnes je návrh od prokurátora, aby bola táto strana zrušená, tak ten návrh sa predsa o niečo relevantné opiera. V prvom rade je to Ústava Slovenskej republiky. Čiže ak toto služba nie je schopná pokryť a hlavne postihnúť, že toto je jedno z rizik, veď má to v popise práce, monitorovať extrémizmus a dať z toho nejaké relevantné výstupy, tak verejnosť potom nevie, čo si má o tom myslieť. Tu je návrh prokurátora na zrušenie strany. Keby v tej správe bola obsiahnutá informácia, že táto strana dostáva peniaze z Ruska, bol by to ďalší pádny dôvod, aby verejnosť sa na to pozerala s veľmi pozorným, s takým tým rizikovým nadhľadom. Že bacha, že toto je niečo veľmi nepríjemné a sú tu orgány, ktoré sa to snažia riešiť. Takto je to také rozpačité. Jedna veľká oblasť, ktorú vždy každoročne obsahuje správa SIS, sa týka korupcia a klientelizmu na Slovensku. Veľmi aktuálna a populárna téma. Rovnako sa niektorí poslanci, ktorí si vypočuli tú správu, nechali počuť, že pomenované veci v tej správe SIS sa ako keby nedostanú na konkrétne vyšetrovanie, ako keby tam neexistovala prepojenosť medzi tým, čo zistí SIS v rámci svojej činnosti a tým, že potom s tým teda pracuje polícia, vyšetrovatelia, prokuratúra a celý ten proces. Ja si to pamätám ešte zo správ SIS v minulosti, že sme boli až prekvapení, keď sme si vypočuli v tom tajnom režime tú správu, koľko tých korupčných vecí pomenovala a pomenovala ich pomerne presne. Pomerne presne pomenovala, kde sa udiali, ako sa udiali a už si tam stačilo len dosadiť jednotlivé postavy do toho, ale takmer nikdy sa s týmito informáciami SIS ďalej už nič nerobilo. Toto je veľmi háklivá oblasť. Korupcia sa ťažko dokazuje spätne, keď už sa stala. A pokiaľ chýbajú aj príslušné nástroje, tak je to ešte ťažšie. Rozkryť korupciu, ktorá sa odohrala povedzme rok, dva dozadu, nebude ešte oveľa hlbšie, sa dá iba cez nejaké toky financií. A odstúpenie takejto informácie, ktorú služba má odstúpiť povedzme orgánom činným v trestnom konaní, v prvom rade policajnému zboru, prípadne prokuratúre, už nie je potom vecou služby dozerať na to, ako s tým oni naložili. Pretože je na orgáne činnom v trestnom konaní, aby vyhodnotil, či tam tá korupcia bola alebo nie. Služba sa môže myliť. Čo sa samozrejme aj, nechcem hovoriť o konkrétnych príkladoch, stáva a stávalo. To je ďalšia vec, že niekedy sa objaví informácia o niečom, tam sa čosi, ja neviem, policajti zadržali, príklad Petrochema Dubová, kšefty s ľahkými vykurovacími olejmi, je to hodne rokov dozadu. A boli tam zadržaní aj istí dvaja ľudia a keď som videl tie mená, tak som hneď povedal otvorene, že to sú legalizanti Slovenskej informačnej služby. To znamená príslušníci, ktorí pôsobia v externom prostredí, v civilnom. A vsadil som sa s istým vysokým policajným funkcionárom vtedy, že tí dvaja pôjdu veľmi rýchlo von. A že ich vytiahne niekto zo služby. A sudca ich nezobral do väzby. Jeden z nich teraz sedí v Rakúsku za drogy. Ten druhý veselo podniká ďalej. A potom človek nevie rozoznať, keď narazí napríklad nejaký DPH-čkový karuselový podvod, že zrazu tam objaví takýchto ľudí, prečo to ten vyšetrovateľ nie je schopný ukončiť, či je to záujem služby, alebo či je to záujem iba tých jednotlivcov, tých príslušníkov zo služby, ktorí si tam robia svoje kšefty bez toho, že by ich nadriadení o tom vedeli. A to je potom taká metež faktov, ktoré ťažko môže niekto rozklúčovať. Uvediem ešte jeden príklad. Gorila. Odposluch u Zoltána Vargu bol nasadený nezákonne. Pretože vedeli, že nemôžu nasadiť odposluch, nemôžu prísť k sudcovi so žiadosťou, že chodí tam minister hospodárstva Malchárek, tak ho chceme napichnúť. Tak by ich ten sudca zhodil zo schodov a vyhnal. Tak si vymysleli, že nejaký nelegálny liek, že nejaké lobovanie vo verejných zákazkách, čo je absolútne legitímna činnosť, pokiaľ tam nie je podozrenie z korupcie, a to tam neuviedli, alebo že pácha rozsiahol kriminálnu trestnú činnosť, tak to im ten sudca rovno mal povedať, viete čo, choďte s tým na políciu, s ním a neotravujte. A potom ústavný súd naozaj konštatoval, keď podal Zoltán Varga sťažnosť, že to bolo nezákonné, že mu vstúpili do súkromia nezákonným spôsobom.
A dnes je z toho veľká kauza, z ktorej žije pol republiky a celá opozícia a veľká časť verejnosti a pritom je to absolútne nezmysel, pretože na začiatku bola nezákonnosť. A ten útvar, ktorý už vyšetruje, ten tím vyšetrovací, ktorý to už vyšetruje roky ešte od vlády Ivety Radičovej, sa nevie pohnúť dopredu, pretože nie je sa o čo oprieť. Pretože mnohé z tých informácií, keď sme to potom preverovali, z toho materiálu, z toho analytického, ktorý mal pochádzať zo služby, tak mnohé sa ukázali, že nie sú pravdivé. Takže s týmito oblastiami, ktoré sa v správe objavujú, že korupcia a podobne, tam by som bol vždy veľmi opatrný, že čo z toho je relevantné, čo z toho naozaj zodpovedá realite a čo nie. Čiže ťažko sa to rozklúčováva. Ale naťukol si taký veľmi vážny problém, o ktorom sa hovorí, šepká dlhé roky, a to je to prostredie tajných služieb. Hlavne v minulosti to bola veľká téma. Teraz možno nie preto, že o nej nevieme, alebo sa nerozkrýva tak, ako sa rozkrývala kedysi. Že nakoľko teda naozaj slúži tá služba, hlavne jej jednotliví členovia tomu verejnému záujmu a nakoľko si tam naozaj robia svoje vlastné biznisy v úvodzovkách, nazvime to takto. To je to, čo som naznačil, že ťažko sa to dá rozdeliť a dokonca aj ľudia, ktorí sú pomerne blízko toho, ja neviem, povedzme, minister obrany nastúpi do rezortu a zrazu zistí, že tam prebehla nejaká veľká operácia a nejaké peniaze išli kamsi a teraz sú niekde podľa neho vyhodené. No nie, tie peniaze išli na nákup istých špeciálnych dopravných prostriedkov, ktoré potom išli na Blízky východ a bola operácia, ktorá sa robí, povedzme, na žiadosť alebo prosbu nášho veľmi dôležitého partnera v rámci Severoatlantickej aliancie. Ale ten minister tomu nerozumie a začne robiť okolo toho krík. A zrazu je to hlúpá a zbytočná kauza na svete. Nerozumie tomu. Takže, alebo bude sa hovoriť o tom, že tak tuto tunelovali spravodajci nejaké fondy. Nedá sa zvonku naozaj povedať, že toto boli veci nezákonné. Služba má nárok na isté operácie, má to aj v zákone tak urobené. Ťažko, lebo to sú peniaze, ktoré sú nekontrolovateľné. Ten rozpočet môže naozaj orgán oko kontrolovať iba v tom hrubom, v tom veľkom budžete, ale nemôže ísť do konkrétnych položiek, pretože to už by bolo naozaj ohrozenie činnosti služby. Tam nemá človek čo naozaj vidieť. A za to zodpovedá riaditeľ služby, má to na triku, keby sa niečo vážne stalo, tak v prvom rade samozrejme, že štát sa bude snažiť, aby to zakryl, lebo sa dostane do veľkej hanby. Príklad, rakúska istá spravodajská služba pomohla uniesť Michala Kováča do Rakúska. Nevedeli o tom, že pomáhajú únosu. Boli požiadaní Jaroslavom Sviechotom nejaký čas pred únosom, aby pomohli, Slováci budú nacvičovať istú akciu boja proti terorizmu. Potrebujeme, aby 3 hraničné priechody, ktoré máme spoločné, boli pre nás otvorené, to znamená pre isté vozidla. Dobre, dajte nám zoznam. Tak ten šéf tej jednotky rakúskej, pán Erich Cvetler, dostal zoznam a tie vozidla chodili v tie 2 dní, 30. a 31. augusta, na ktoré to Sviechota žiadal, bez nejakých problémov cez hranicu. Až potom, keď Cvetler videl zvodku, čo sa stalo v Hainburgu, aké vozidlo a koho našli pred ním, tak s podozrením klasického policajta zobral zoznam, ktorý dostal od Sviechotu a našiel vozidlo Michala Kováča na tom zozname a pochopil, že ho podviedli. Na druhý deň hneď vyvolal schôdzku, v Hainburgu sa stretli a vykričal mu to, že teda toto čo má znamenať, a Sviechota mu povedal, čo sa rozčulujete, že sme vám povedali, čo ideme urobiť. A vy ste nám to pomohli. A teraz môže toto rakúska tajná služba alebo ministerstvo vnútra zverejniť? Musí to zatlkať na celý život, na večné časy, lebo bude v hroznej hanbe. Čiže to je oblasť, ktorá naozaj aj, keď ja sa na to snažím dívať tak, že nech sú tie služby užitočné pre verejnosť, sú oblasti, kedy naozaj verejnosť o tom nesmie vedieť nič. Je to dokonca v prospech nás. Len sa to nesmie samozrejme zneužiť. Hej. No. Áno, my sa ešte trošku stále pozeráme aj na Slovenskú informačnú službu, aj na teda činnosť tajných služieb takouto optikou toho minulého režimu, kde ja keď som bola v Británii a sme sa o nejakých takýchto veciach bavili, tak oni majú úplne iný vzťah k svojim tajným službám a považujú ich za partnera v záujmoch a ochrane kráľovstva, kráľovnej a všetkých tých záujmov, ktoré oni spolu majú. Čiže asi ten náš pohľad na tie tajné služby stále nie je taký, by som povedala, že vyrovnaný s tou minulosťou. Ale korupcia a klientelizmus je veľký problém, ale v tejto súvislosti Slovenská informačná služba
bola vždycky považovaná za takú inštitúciu, ktorá by mala dávať pozor na také tie veľké obchody zbrojárske, v energetike a tak ďalej, ktoré presahujú ako keby územie Slovenska. A oni sa v tejto správe venujú nejakým korupčným správaniam sa napríklad v samospráve. Doslova hovoria o nejakých prípadoch, ktoré ani neviem, či z pohľadu Slovenskej informačnej služby majú byť zamerané. Nepochybne nie, to nie je oblasť. Oni sa majú venovať prípadom alebo témam, ktoré sa týkajú ohrozenia, použijem ten starý terminus technicus národno-štátnych záujmov. To znamená, keď má byť ohrozená, ja neviem, výroba vo Volkswagene, štrajk, či za ním náhodou nestoja nejaké divné cudzie záujmy nejakej cudzej mocnosti. Toto by mala byť ich práca. Alebo prípadne, keď sa pripravuje nejaký veľký obchod, niekto chce kúpiť nejaký strategický podnik na Slovensku a pozadie tej firmy je nejaké divné alebo nemá dlhú históriu. Toto by mala byť, to je ich parketa. Tým by sa mali zaoberať. A nie je to, že či niekde tam na obecnom úrade alebo niekde na župe došlo k nejakému nehospodárnemu mrhaniu s prostriedkami. To by som do tej správy ani nedával, s tým by som sa ani nechválil. Áno, zistili sme to, povedzme nejak popri inej našej činnosti, tak sme to odovzdali príslušným orgánom polície alebo prokuratúry, nech sa tým ďalej zaoberá, nech v tom pokračujú, ale do správy by som to nedával, lebo to je také dosť úsmevné. Správa SIS, teraz nadviažem na to, čo som hovorila, bola vždy taká v centre pozornosti aj preto, že práve obsahovala takéto zásadné informácie, ja neviem, o predaji zbraní, hej, o tom, či je zabezpečená tá ochrana, kde sa môžu, kde sa nemôžu predávať. Táto správa tiež ako keby túto oblasť už ani sa jej nevenovala, hej, popri tých iných oblastiach, kde sa v tejto sfére Slovensko nachádza. To bola tiež veľká téma niekedy v minulosti, kontrola pohybu, predaja zbraní. Tak ale spomínajú tam ten problém z tých expanzných zbraní, ktorý sa tu pred nejakým časom vyskytol, ale to stačil monitoring otvorených zdrojov, to znamená médií, kde sa to objavilo, čiže to do správy dali. Ale služba má samozrejme svoje miesto pri schvaľovaní, pri licenčných konaniach, v obchodoch so zbraniami, pri reexportoch a podobne, popri ministerstve zahraničných vecí, ministerstve hospodárstva, vojakoch, má tam do toho čo hovoriť. To je tiež čosi, čo by som nedával do správy, akože možno, že jednou vetou, venovali sme sa aj tomuto, ale je to potom to isté, že áno, popisujeme len to, čo robíme, ale skôr tie zbrane naozaj patria do oblasti armády a služba tam má, civilná služba tam má svoje zastúpenie pri schvaľovacom procese, či náhodou nemáme my niečo. Po prípade aj pri previerkách firiem alebo osôb, ktoré sa tohoto prostredia týkajú. Ale to nie je potrebné podľa mňa až tak v tom takej správe spomínať. Už len posledná otázka, taká koncepčná. Nejaké obdobie sa už hovorí o tom, ako zefektívniť činnosť spravodajských služieb. Niečo v nejakej oblasti pôsobí samozrejme ministerstvo vnútra. Máme tu Slovenskú informačnú službu a máme tu aj vojenské spravodajstvo, ktoré sa zase venuje určitej oblasti. Boli tu návrhy, či to nezjednotiť pod jednu strechu, či to nezefektívniť. Aký je tvoj postoj k tomu? Máme to efektívne nastavené? Tieto otázky sa objavujú vždy vtedy, keď sa stane väčšinou nejaký prúser. Keď sa niečo udeje, niečo závažné a vtedy sa začne tak ako v Spojených štátoch po 11. septembri, že zrazu zistili, že jednotlivé spravodajské agentúry medzi sebou nekomunikujú, tak preto vytvorili špeciálne ministerstvo a vytvorili proste koordinačné mechanizmy, aby sa im to nestávalo. Ja nie som celkom za to, aby tam bolo nejaké koordinačné centrum, pretože častokrát tie vzťahy medzi, povedzme, službami a políciou sú postavené na dobrých vzťahoch, osobných dobrých vzťahoch. To znamená, že sú tam na jednej a na druhej strane ľudia, ktorí spolu na dobrej komunikačnej báze fungujú. Potom sú tam takí, ktorí sa navzájom nemajú radi. A to žiadne koordinačné centrum nevyrieši. Keď si budú zámerne nejakým šikovným spôsobom sypať piesok pod nohy, no tak sa to stane. Na druhej strane poznám prípad, ktorý sa týka istej skupiny už dnes rozprášenej z bratislavského podsvetia, kde sa zrazu stretli dva policajné útvary. Na jednej strane bola kriminálka z istého prostredia a na druhej strane bol špecializovaný útvar a vpálili do toho bloku domu z dvoch strán, jedným chodom zozadu a druhý spredu a
a zrazu na seba mierili zbraniami. A to bolo v rámci jedného policajného telesa. A stalo sa. Čiže takéto to hovorím ako príklad, pretože ono to koordinačné centrum alebo nejaký zastrešujúci minister bez portfeje pre spravodajské služby ešte nevyrieši problémy. Najlepšia armáda je tá, ktorá prechádza skúsenosťami v boji. Pokiaľ je mier, tak tá armáda vlastne všetko cvičí iba na sucho, ale ten stres, ktorý naozaj vytvorí predpoklady na to, aby sa preverili všetky možnosti, schopnosti, nehovorím o technike, ale o tých ľudských kapacitách, tak to naozaj až boj preverí. Takže aj my, až sa dostaneme do takého štádia, že prejdeme nejakým bojom, v úvodzovkách to slovo, tak môžeme si povedať, že toto nám stačí, alebo potrebujeme to zmeniť. Lebo teraz v tejto situácii nie je to s čím konfrontovať. Milan Žitný bol mojím ďalším hosťom, bezpečnostný analytik. Rozprávali sme sa o správe Slovenskej informačnej služby, ktorú v tomto týždni prerokoval parlament. Ďakujem pekne za účasť v tejto zaujímavej diskusii. Rádio Aktuál. Cez deň sa s vami rozpráva Zuzana Martináková.